Je to ďalší diel série AI s Yetim alebo umelá inteligencia s Yetim. V dnešnej lekcii sa naučíme vytvárať pieseň v programe Suno AI. Využijeme pritom aj Copilot AI, to je program od Microsoftu. Štýl konverzácie si dáme kreatívny a dáme zadanie. Napíš jednoduchú pieseň v španielčine s názvom Juro no es Buro. To Juro by sa malo čítať španielčine ako churo. Použi iba jednoduché slova, ktoré vie ten, čo sa iba začal učiť po španielsky. Uvidíme, či to pôjde. Napíšem jednoduchú pieseň v španielčine s názvom. Dobre, ideme to vyskúšať. Pomerne dlhé. Vyberieme z toho iba časť. Máme si to preložiť. Prelož mi to do slovenčiny. Tabulátor. Dáme aj prosím. Juro nie je osol. On je veľmi modrý, kadne sa niečo nové naučí, s knihou v ruke kráča a sníva. No, tak čo vybereme z toho? Refrén. Refrén je no, el muy listo, cada día algo nuevo, en la mano, va caminando. A refrén, farby a číslo. A verš 2. Dobre, takže dáme iba túto časť. Prejdeme teraz na ďalší program. To je to Suno AI. Dáme vytvor pieseň. Je nová verzia číslo 3, teraz pre všetkých užívateľov. Štýl. Aký si dáme štýl? Tu máme heavy metal, najobľúbenejšia pesnička v ruštine. Okrok. Emočný rok. Emočný rok.
flamengo. To by sa hodilo v španielčine. Tak vyskúšame. Tento štýl si zoberieme. Dáme vytvoriť. Účet som si vytvoril cez Google. Takže sa prihlásim. Cez Google. Dáme tento. Užívateľský mod. Štýl hudby som si skopíroval. A musím sa vrátiť späť k tomu textu. Skopírujeme. A teraz to zmizlo. Musím to dať znovu. Škoda. Nemám tu otvorené viacej stránok. Mám. Tu je. Môžem sa takto vrátiť. Tu bude ten text. Dáme verš 1. Uvidíme, či to zoberie aj po španielsky. To sa väčšinou dáva takto do zatvoriek. Ale môžem to kľudne vyhodiť. Uvidíme, ako si s tým poradí. Titul bude, titulok bude tento, názov pesničky. Mohol by som použiť aj náhodný štýl, inštrumentálnu hudbu, dokonca si mohol dať vygenerovať tú hudbu. Takže verzia 3, môžem použiť aj verziu 2, ale verzia 3 je jasne lepšia. Vytvoriť. Tu mám pesničky, ktoré som vytvoril predtým. Ani si nepamätám, že som už robil verziu 3. Vždy sa vytvárajú dve pesničky. Máte 50 kreditov v neplatenej verzii. Na každú miniete 5 kreditov, takže vám to vystačí na 5 pesničiek za deň. Dokonca mi to ešte ďalších 5 zobralo, neviem prečo. Ale prvá už vyzerá, že je hotová. Sa mi to páči. Pozrieme si druhú verziu. Jurano es burro. Él es muy listo. Cada día aprende algo nuevo. Con un libro en la mano. Va caminando, va soñando. Colores y números. Él ya conoce. En el parque con risas se mofe. El sol brilla, las aves cantan. Y juro baila y el mundo encanta. Úplne iný štýl, nádherné. Teraz pauza. Tu môžeme kopírovať link. Tu môžeme to stiahnuť. Buď iba audio, alebo aj video. Stiahnem si
túto druhú verziu a s videom. Dáme, že video. Súbor sa začal sťahovať. Keď si pozriem, mal by byť stiahnutý. Huronos Buro MP4. A takto to vyzerá. Huronos Buro. Aj s textom. No, nie je text, som myslel, že bude. V niektorých verziách je aj text. Končím túto lekciu.